Jaj, nadišla pomoc, tuto na dediny sme prišli. Skôr ako vám poviem podrobnosti, no že si čas vyvarili vysotali sme. Zalepiti oči. No, aj ty napríklad. Tak sa ťa pýtam prvýkrát. Ja sa to bojím spýtať, bo ty si dosť odvážna. Nož, ale skúsi tak rozmyslieť, pozri na ňo, pozri doprava, doľava, hore a ideme. Hlavku sňať, alebo ten vienok sňať. Hlavku sňať. Dáme ti šatú, druhá sloha. Nechaj, bratu, to je príbor, chápeš? To má príbor, nemá život. Neboj. Ale už si uvoľnená. Už si uvoľnená. Ty už nedrž toľa. Čo ju držíš? Daj ju ďalej. Mimo kontaktu, chápeš? Oddelí vás. No. Ďalej. Na teba čas príde. No. A ty poď. Vidíš, že sa aj zašpilíš. Pekne ťa prosím, vráčeli tú farbu. Radajú nosí, Víš, tu daj tam tej Jovi, tej Jovi. Kristý tátu, rada nosila, veru by si družku, krajšiu
Paštekárová prvá hrozba, chápeš? No víš, v Bratislave také máte, počkaj. Nuž, ale v Brezovice sme počkaj tak videla a nebol som, ona nemala veľa šance. Ona spôsobala, myslela, že paviana, sekli sme ju. Dobre moja, ty si uvoľnená, nevadí, Janko, podaj druhú šancu. Kyo, pozri sa. A to není sranda teraz, to není, deti, a teraz už fakt sa jej pozerajte. No, že Maťa spolupracuj, Tomáš, ty normálne, ty sa ešte ďalej uvoľní, Bože zahoď, už mi treba vrátiť variť. Obľuj, posvíni, dobre, spomalé. Daj tu spomalenie. A počkaj, a ty dobre teraz počúvaj, no. Ale že ty kartu rada nenosíš, preto ani družku krajšie neprosíš. Išla by ja išla po polnoci spať, ale sa ja bojím, že mu musím dať. Počkaj, Tomáš, teraz ožiješ trochu, počkaj. Bože, opri si, niekto počuje tú slohu, on to ešte nie, a nedávaj ho k nej. Zopakuj update. Počkaj, teraz ich. Po polnoci spať, ale sa ja bojím, že mu musím dať. Chápeš tomu? Normálne v zápite, rozumieš? Nevieš, ty nevieš nič, ale pre istotu počúvaj, máme síce použitý, ale taký deravý, ale máme taký obal, že ochranný. Kde si to ty kúpil ten oblek? Na AliExpresse z Číny 2 týždne chodil. Počúvaj, by ťa krv neostriechala. Vážna vec, teraz už je, chápete? Vy tomu nechápete, ale my sa smejete, to je sranda, ale vy pochopíte, že to není sranda. Tomáš, dobre sa ti dýcha, ale on už je použitý deravý, ale vydrž. No, poprosíme deti, Jano, nech hlavou duše. Deti! Poď sem, Ninka, ty si taká urastená, poď sem. Teo, poď sem, ty s tým Paštekárová, poď sem. Prože im daj hlavou do ruky a urči dráhu. Budete držať Jano, hlavou. počuj, deti, že to bude horor. Deti, jak sa suché! Není nič, čo to sa nepokopilo. A počkaj ešte, ja vám niečo poviem. Toto je ručne vyrobená mačeta. Chápeš, že už... Ja, vidíte po dievčatku. Obidnem ťa, pozor na banáne sa šliknem, je ti teplo. Počúvajte, ale ručne vyrobená. A vy viete, čo vás čaká? Maťa! Deti, zavrite oči, bude horor! Tretíkrát! Nina, nesmej sa, to je smrť teraz. Teraz príde smrť. Chceš hlavku stiať? Jano, daj to pomaly.